Je toto punch block pozícia, teda je to obrana proti úderom. Lebo ak ja nič tu nespravím, tak ma to začne ládovať. Budem sa to musieť chrániť a budem sa to musieť pokračovať a odkopávať ho od seba. A to v tejto pozícii teraz nechcem. Sú tam aj iné možnosti, ktoré viem spraviť, hej, ale teraz je cieľom sa naučiť, aby ste vedeli odkontrolovať toho človeka. To znamená, ja dokonca si môžem aj sadnúť k nemu, chytiť ho za krčnú chrbticu, za rameno, potiahnuť ho, prekryžiť nohy. Nohy sú čo najvyššie, snažím sa spojiť v podstate svoje pravé koleno so svojím pravým predlaktím, takisto ľavá ruka je tu na jeho ramene. Keď sa otočíme do tejto pozície, všimnite si, ako je pozícia hlavy. Ja ho pravou rukou ťahám na svoje pravé plece, kolená sú čo najvyššie, hlava je čo najvyššie. Keď sa Kubo snaží spraviť to, že chce touto rukou preplávať, tak mu to len tak ľahko nedovolím. Za chvíľku sa k tomu dostanem, ak to stihneme, keď prepláva. Ešte raz celý drill vyzerá následovným spôsobom. V kúlovej pozícii je človek jemne položený rukami na zemi, nebude sa brániť. Mojou úlohou je, sú dva spôsoby, ako to viem spraviť. Buď si prekryžím nohy a nohami ho budem ťahať, alebo spravím to, že spravím posadenie, chytím ho za krčnú chrbticu, natiahnem ho, nohy dám čo najvyššie, nohy sú prekryžené. Prečo to robím? No preto, aby sa ľahko nepostavil. Keď nechám nohy otvorené, tak Kubo sa z toho vie ľahko dostať, vie sa postaviť alebo niečo, rukami ho neudržím. Ak by som spravil len to, že zavriem nohy, ale rukami ho nedržím, on sa tu posadí a môže ma tu bombovať a udierať. Hej?